Čaute, čaute, mastič, mastička, mastičatá, zdravia z dochliak a vítam vás pri druhej časti z našej novej koštovky z hry Monstrum. Tu prvú časť ste si poriadne vylajkovali, tak predpokladám, že asi chceme druhú, tak ste sa veľakrát na to pýtali, že určite to chceme skúsiť znova, tak ideme rovno do toho, aj keď ja viem, že to bude asi pekný prúser, no ale čo, asi sa radi bojíme. Takže new game. Takže ten taký základ už vieme, hej, čo tu treba asi robiť. Treba pozbierať veci a snažiť sa nejak odísť. Zatiaľ viem iba o jednej ceste a to je vrtuľníkom, no. Tak dúfam, že sa... Počka, tu bude určite svetlo niekde. Tak možno, že sa nám to podarí, ale... Neviem, zatiaľ som si nečítal žiadne tipy, ktoré by nám povedali, že ako to lepšie hrať. A možno to spravím až pri tretej časti. Uvidíme, ako sa nám bude dariť túto časť. Takže zatiaľ sme videli dvoch monstrov. Veľmi krásny, túto poistku si berem, lebo potrebujem určite niektoré dvere otvoriť. Ono je to tak spravené, že niektoré dvere sú zatvorené a treba ju otvoriť poistkou. Ó, už len ten buchot tých dverí je brutálny. Tak... Takže, ó, toto som chcel nájsť, tak to je skvelé. Čo som to chcel povedať? Vidíte, už mi mozog normálne brzdí. Takže, bude to veľmi zaujímavé. Otvárame si, aj keď pochybujem, že to niečo bude. Pretože tu už nám dali duct tape. Oh, super. Dobre. No, tak ako to dnes dopadne, mastiči? Ideme hore, dole, alebo skúsime ešte toto tu prejsť? Ja by som ešte skúsil prejsť. Či tu niečo nenájdeme? Tie zvuky sú na tom najlepšie inak. Úplne perfektné. Dobre, vyzerá to tak, že radi kadíte kocky so mnou. Ó, presne tak. Takže tu dáme tú poistku, to je inak dosť náhoda, že sa nám tak podarilo. Počkaj. No, ale už som o chvíľu pripravený, že budem utekať. Dobre, tieto dvere sa nám otvorili. Super, ja to zase zatvorím. Pre istotu. Dobre, nechám si zasvietené, to je jasné. No, čo tu máme? Tu máme rádio, aj keď je to len na odplašovanie týpkov. Ani nie na odplašovanie, ale na volenie inej... Áno. Na to, aby sme odlakali jeho pozornosť. No, to by bolo ešte úplne geniálne, keby tu sme videli na kamerách aj jeho polohu. To by bolo skvelé, lebo by sme sa tu dokázali vracať a zistiať, kde sa ten potmehút schováva. Dobre, čiže máme kľúče od vrtuľníka. Potrebujeme ešte aj... nejakú nádobu. Na benzín. OK, ja sa ničoho nebojím. Inak, dá sa tá poistka zobrať stade? Nedá. Aby sa dala použiť niekedy, inokedy. Neviem, teraz asi som išiel hentou stranou, takže môžeme ísť sem. Neviem, či si môžem dovoliť bežať. Dobre, ja ťa zastavím, pretože ma otravuješ. Ach jaj, o chvíľu tu niekde bude asi aj kamera. A máme pásku? Máme pásku. Nemáme pásku, máme pásku. Dobre, kľud, no stres. Wow, aj tu je ešte ten ventil. Zastav to. Tak. Dobre, ja zatiaľ nebežím. Lebo som rád, že žijem. No, uvidíme, ktorého monstra máme v tejto časti. To som vážne zvedavý. Neviem, či to teraz už neobchádzam. Ó, tu idem asi von. Nie, dobre, tu sme ešte neboli. OK, tieto glowsticky nejak... 3 sa dajú zobrať. Ticho. Inak, zistil som sám na sebe, tak som premýšľal, že... Hororové hry sú u mňa najmenej pri tom kecám. Najmenej to komentujem, pretože sa sústredím na okolité zvuky. A som pokadený. No čo, asi môžeme zmeniť poschodie, že? Počkaj, ja by som si tu dal taký glow stick. Že tu som už bol a tu už sa vracať nemusím. A uvidíme, ako to pôjde. Dobre, pobežím, ale iba trochu. Iba trochu, nechcem dupať. Tu budú schody asi, že? Na ďalší patro, áno, tam sú. Fú, no dobre, žijeme už koľko? 5 minút? Frajery! Tak to už, hej. Inak, atmosféra je tu perfektná. To je na tom
to aj prečo ma to tak baví. No, teraz hore alebo dole? Ja by som skúsil hore. Jajaj. Vy sa tiež radi bojíte, čo? Ja sa tiež rád bojím, akože, ale niekedy to je už tak vyhrotené, že je to brutál. Počkaj, toto sa dá. Jasne, teraz ten to mi napísalo, že sme na nejakej lodi. OK, fajn. Tieto skrinky? Niečo tu je? Nič. Nič. Aha. Čiže v skrinkách väčšinou asi nič extra nenájdeme. Túto časť by som mohol ísť preskúmať, ale pozriem sa sem hore. Aha, jasné. Tu je ten náš vrtulníček. OK. Toto som si minule nevšimol. Aha, čiže keď budem mať nejaký benzín, tak tam môžem to dať. Počkaj, kľúče máme, tak si to môžem odomknúť. OK, fajn. Tu niečo máme. Čiže, potrebujeme ešte odstrániť tieto káble a find fuel pump. Čiže ešte s niečím, čím natankujeme. Čiže asi potrebuje nejaké kliešte. Nejaké kliešte, alebo s čím by som to mohol dať dole. Netuším. Počkaj, idem tadeto. Ja teraz už som trochu popletený, neviem, na ktorej strane som bol, na ktorej nie. What? Takže tu niekto beží. Ty kokso, tie zvuky, to je na tomto najhoršie. V týchto skriniach asi nebude nič. Dobre. Kašľať. Tady to som vyšiel, či nie? Tu som bol. Asi ani nie. Čo sú to za zvuky? Haló? Idem ju prelepiť, čiže tu sme ešte neboli. Kde je tá svine? Utíkaj niekde. Utíkaj niekde do bezpečia. Zatvorte dvere. Wow, už tam niekde je. Toho vedo. Čo je zimomriavky, akože to je na tomto najvymakanejšie. Ty kokso. Wow, musíme sa nejak zbaviť. No už by som tam vbehol. Čo to je za typek toto? Ale mne sa zdá, že takýto hluk už sme počuli. Idem na druhú stranu radšej. Ale neviem, či som z tej druhej strany náhodou neprišiel. No dobre, tak toto je brutalita. Počkaj. Aha, stade to som prišiel. Čiže táto strana nemá. Ale mohli by sme ísť túto stranu ešte preskúmať dole úplne. To by som mohol dať. Pretože to medziposchodie sme už pozreli. To je deck 4. Zatiaľ žijeme ešte. Tu už som bol, tým pádom tak poďme dole. A možno niečo dole nájdeme. A ešte tu je jedno poschodie do... Ty kokso, tam je toho viacej. Dobre. Neviem, či tá kamera, keď začne pípať, či už ho láka iba to prvotné tit, alebo až to ďalšie proste, keď ho začne. Asi až tá húkačka. Wow! Shit, man! Are you kidding me? Dobre, ideme ďalej. Sem. Wow, toto je čo? Tu sme ešte ani neboli. Toto je také ako ďalšie medziposchodie. Ako sa dostať dole, alebo hore. No dobre, skúšam. Toto je čo? To je nejaké skladisko tu. Tu climb container. Tu by mohli byť nejaké kliešte alebo niečo. Lebo tu sme ešte neboli. Wow, akože. No tu keby ma typek prekvapil v tomto nejakom rozbitom, tak som v prdelke úplne. No dobre, teraz sme zase o poschode vyššie vyšli, čiže tu už sme boli. Tak to vyzerá.
Tu nič nie je. Neviem, čo to je, či to tiež hopne, ak mu povie moju súradnicu. Nič, toto neotvorím. Dá sa ešte hore? Sakriš, chcem kliešte. Niekde by tu mohli byť. Nevidím žiadne, ty kokso, tak toto je brutalita. Dobrý hororček. Ja mám kliešte. Mastiči, ja mám kliešte. To je krásne toto. Ja by som to rád aj prežil. No, potrebujeme ešte nájsť tú vec, s čím to natankujeme. Fú, teraz sme, neviem, úplne hore? Kde sme ešte neboli? Fakt skvele. Ja si to zídem, tade to. Zdá sa mi to dosť bezpečné. Týmito schodmi. Nebudem bežať. Šetrím si. Ojajaj. No máme kliešte, už len bandásku mastiči. Aspoň to tak vyzerá. Ojojojojoj. Tak toto už je iná káva. No dobre. Neboj sa, čo si posratý? Zdochliak. Kľud. Dobre, tu sme tiež ešte neboli, pretože keď toto zastavujem, tak to je signál, že či sme tade prechádzali alebo nie. Skúsim sem. Toto bude vonku? Áno, na tú medzichodbu. Tu je tento sviniar. Dobre. Fú. Poď. To dáme nejak. To je na tomto zaujímavé, že nemusí nás ani strašiť a predsa to je... Wow, my dokážeme odísť aj touto ponorkou. Ty vogo, tak to som nevidel v minulej časti. Čo to je? Power cable, fix broken panel, replace battery, replace headlights. Fakt super, ty vole, tak tu máme ešte toho viacej na výmenu. Ty kokso. A to som nic z toho nenašiel. Čiže zatiaľ mám len vážne tieto veci. Na vrtuľník. A kde som to, ty vogo? Skúsim sa sem pozrieť hore, control station. Ach jaj. Vy mi dávate zabrať teda. Startups. To by som asi nestlačal. Aha, čiže tú fiusku. Navyše, aby sme ju spustili nejak dole, alebo čo. A mohli vypadnúť. Dobre, tady to. OK, čiže čo to hovorí? Power console, fix broken panel, replace battery, replace headlights. No, nic. Došla mi baterka. Respektíve dochádza mi. Nein! Fuck that shit. Tak toto je zlé. Toto je deck 2. Tu sme asi neboli. Akože mohol by som ísť teraz na deck úplne hore. Ale... Čo by som s tým vyriešil? Ja potrebujem tú bandasku nájsť. Vypni to. Dobre. Skúsime sem. Ja vôbec netuším, kde by mohla byť nejaká bandaska. Počkaj, ja sa pripravím na to, aby som mohol niečo vyhodiť. Come on. Ach, jaj, tak toto je dobrá hororovica. Fakt, že dobrá. Zatiaľ ešte sme ho nenašli, no. Už sme ho tam počuli kričať. Potrebujem bandasku. S týmto, keby som ho docvakal? Nemôžem. Ach, jaj, no dobré. Ideme ďalej. Zvládame. Uj, do hell. Čo to bolo? Ako to je možné, že sa tam objavil? To bol čo za spawn toto, akože mastiči. Takže máme slizov na dnes.
Ne, ne som v tejto skrini ani náhodou. Nie som tu, chlape. Opováž sa to otvoriť, nevidel si ma, ako sem vchádzam. Opováž sa to otvoriť. Vypadni. Vypadni, vypadni, vypadni. Otvoril druhú skrinku vedľa. Ah, da hell. Nie, ja tu nie som. Ja tu nie som. Ah, démon. Tak toto je v prdelke. Dúfam, že ma nepočuje, keď to takto rozprávam. On sa vyparil. Čiže on... Asi tam, kde sú tie... Počkaj, nevyparil sa. On sa môže spavnúť tam, kde sú tie somariny. Počkaj, čo to je? Rajem, restore power. There are some fuse books scattered about here, maybe blablabla. Sub, helikopter. Fú, tak toto bol brutál. Ach jaj. Ešte trochu počkam. Na sliznatku. Fúh. Ja tu dýchčím. Ty kokso, to bol útek za všetky drobné. Ešte trochu ostávam. No poďme, no. Vlastne tu už som bol. Neviem, kade teraz, akože kam sa dostať. Ja som asi pribehol z hora, že? Glowstick lepšie svieti. To je deck 4. My sme už na 4 boli? Ja neviem, či som z hora prišiel, či z dola, či z akej riti. Teoreticky by si mohol ísť aspoň sa odreagovať a ostrihať ten vrtulník. Odcvakať. Ty kokso. Toto fučí. Takže z druhej strany. No wow. No dobre, takže držíme sa lepšie túto časť, ale... Fuf. Cvak. Dobre. Tak. Toto máme splnené tým pádom. A už potrebujeme len nejaký fuel pump. Proste len nejakú nádrž na. Tak čo ja viem, tak tieto už nepotrebujem. Môžu tu ostať. Nech mám viacej miesta. Baterka už tiež z posledného melie. Nedá sa nejak zošejkovať? Nebude svietiť viacej? Asi nie. Fúf. No dobre, musíme to nejak dať. A keď to nedáme, tak smolka polka, no. Ale dáme to, musíme to dať. No dobre, toto si myslím, že môžem prebehnúť. Ty, ale ako sa tam objavil? To bolo nefér. Čistá instantná ľakačka. Kamera. Preleptos. Tu máš. Takže tu sme ešte neboli. Teoreticky by sme tu mohli nájsť niečo. Zatvor to. Tak. Nesvietí tu nič. Ja si myslím, že nebude také jednoduché nájsť teraz tú bandasku, alebo čo to máme spraviť. Ty kokso. Dobre, díky. Kamera je odstavená. Ale aspoň, že sa dá pred ním újsť, pretože pomalý. Ale, tu je schodisko. Tak tam pôjdem neskôr. Ten je pomalší, čiže keď nás nájde... tak treba utekať. Kde je tá kamera? Pozerá sa teraz na mňa tá kamera? Áno. Prelepíme. Dobre, pôjdeme do kuchyne. V kuchyni? Pochybujem, že v kuchyni by mohlo byť niečo. Nič. Tu nejaká fľaša na odlakanie, kašľať na to. Škoda, že ja mám tú baterku, tá svietila veľmi dobre, ale oni vedeli, prečo to dávajú, že by sme si z ňou svietili ako kripli a potom nám došla. Úplne krásne. Počkaj, ja budem pokračovať touto stranou. Takže, počkať, tuto som prelepil, odkiaľ som prišiel.
Uľ! Uľ! Toto nie! Toto nie! Neznútra! What the hell? Ja sa zatvorím znútra? Are you fucking kidding me? Wow, ide dosť pomaly. Oh, come on. Jaj, tu sa zatvorím. A keď si nemyslím, že to je dobrý nápad. Oh, ten zvuk. Zase si vyšiel len tak zo skrine proste, či zo steny. Podľa mňa on vychádza z tých sliznatov. To je jeho asi nejaká brana, alebo čo ja viem. Fú. Ešte po mne ide určite. Och. Tak akože som vyklepaný, dobre. Jaj, ale dobre to je. Presne tak si predstavím horor. A tu je čľapkoš. Ne! Space! Utekaj! What the hell? Ako to je možné, že ma tam našiel? Čo mám smrad? Ty kokso! Tak toto nie. Wow. Ja teraz to asi zase idem tým istým smerom. Naj. Prečo ja? Musím ísť opustiť nižšie. Kokso, tu sme už boli. Pokračuj. Dobre, zbavili sme sa hasi. Holy shit, tu sme už boli. Zbytočne sme dali toto po schode. To je hovedo. Ale dal nám jednu šancu. Ideme o jedno nižšie, o jedno vyššie. Kam? Da hell, deck dvojka, to je o ničom. Neviem. No dobre. Chcem tú bandasku, tu sme už tiež boli, to sme pozatvárali. No čo už. Musím sa vyhýbať asi aj týmto. No, tu sme už boli na deck dvojke. Tu asi najvyššiu deku. Po schode sme neprekutrali. Musím sa tu vyhýbať asi aj tým sliznáčom. A tu sme neboli. Dobre. Tým akože blbostiam, odkiaľ sa on môže spawnovať. Come on. Daj to dole. Neviem, či tu budú nejaké dvere, ale tým pádom deck 2, deck 3 je hotová, deck 4 asi nie je hotová. Tu sú nejaké dvere. Tu sa asi dostanem na chodbu. Jasné, tak ideme. Ideme hore či dole? Už si nepamätám v tom strese. Choď hore. Neviem, boli sme tu, neviem. No, asi nieke to tu fučí. Fú, ale je to brutá. Ne. Dobre, zastavím ťa. Toto je deck 4 asi, alebo deck 3, už netuším. To bude zase chodba, jasné. Žalúdok mi skáče neskutočne, mastiči. Tak toto je delikátne. Počkaj, toto je schodisko. Tak skúsim ešte túto časť. Ale tu nevidím. Nevidím tie jeho poznávacie znamenia. Toto bude zase chodba hore. Tu sme pri tej ponorke dokonca teraz. Úplne zle, to je zbytočné tu byť. Toto je, už počujem tu čvrlikať. Potrebujem sa dostať kam? Deck vyšší, poďme. Deck 4? Čo ti pare, veď idem úplne hore zase. Deck 5, skúsime tu. Tu sme neboli. A ešte hore je nejaká deck 6, ty vole, čo to tam je hore? Deck 6, no ty vogo. Ojej.
Ojajajajaj. Fúh. Ty kokso! Akože ešte je vyššie niečo. Už ho tu počujem šomrať sa kdesi. Vy ste hovorili, že ten hasiaci prístroj je dobrý na týpka... O, tu je niečo. Prečo sa tam nemôžem dostať? Že hasiaci prístroj je dobrý na toho ohnivého. Asi to bude tak, pretože on je taký ten lávovitý pán. Prečo už tu nesvieti elektrina inak? To je halus. Oh! Ja mám dosť, neviem, či toto v polovici vy nedopozerávate proste, lebo ani by som sa nečudoval. Brutalita. Čo tu je? Á, prdlajs. To nepotrebujem, ani túto šálku. No, baterku už nedajde, baterka je jednoznačne iba jedna. Tu by som mohol ísť zase niekde, ale preskúmame. Ako sa chcem dostať? Nijako. Čo tam prasknem hasiaceho prístroju? Toto je čo? Nič tu nevidím, chcem bandasku. Normálne by mala byť nejaká bandaska na zemi položená. Oh shit. Dobre, tak teraz neviem, kade som prišiel. Asi stade som prišiel. Uf, dobre. Skúšame. Bandaska by mala byť nejak na zemi. Už sme ju raz videli. Ja si tu nechám otvorené, pretože už dlho sme toho smrada nevideli. Takže obzerám sa. Ty kokso, tu je dosť dverí. Nič. Nechám si otvorenú pre istotu. Dajte mi bandasku už! No dobre, takže nič tu. Oj, akurát som chcel povedať, že... Neviem, či nie je typek nastavený. Da hell. Chcem tu nejakú skriňu. Skriňa. Tu nie je skriňa. Ojojoj! Shit! A sem v prdeli. Tak toto bolo tesné, mastiči, no. Akože... Taký som zježený, že to je neskutočné. Normálne, že... Chlupy majú 90 stupňov. Normálne takto na mne stoja. Nie tak ani šikmo, ani bokom, ale 90 stupňov proste to je. No čo vám na to poviem? No, boli sme dosť tesne, dosť blízko. Mali sme už dve veci z tej helikoptéry a... Tu bandasku nie a nie nájsť, takže... Smola. Tiež ten týpek, to je to, že... On sa niekde iba objaví. Napríklad toho ohnivého toho počujeme, pretože dupoce. A tento je taký z nenazdajky, ale zároveň je pomalý, čiže nás tak rýchlo nedobehne. No, čo už. Čiže, ak sa vám toto tu bude páčiť, ak dáme ešte 3000 lajkov, čo ja viem, tak skúsim ešte dať jednu časť, no. Aby sme ešte možno vyskúšali, či sa nám to podarí, alebo nie. Jaj, dobre, ďakujem za podporu tejto koštovky, fakt ma s tým trápite, pretože aj na mňa už je to brutálne, ale... OK, stále som za to, že poriadny horor musí byť poriadny horor a toto je jeden z tých, ktorý je fakt, že brutalita. Dobre, ďakujem za pozretie, ďakujem za podporu koštovky a my sa vidíme čoskoro pri nejakom ďalšom videu. Čau, mastiči, ahojte!